Podnikateľ alebo podnikateľka môže makať od rána do neskorého večera, mať skvelý tým odborníkov a vyvinúť jedinečný produkt s inováciou, ale nikto im nezaručuje, že konkurencia jeho produkt neskopíruje alebo neukradne. Nehovoríme tu o férovom konkurenčnom boji, proti ktorému nemôžem namietať. Skôr hovorím o napodobňovaní a využívaní jedinečných nápadov, produktov či dizajnu bez povolenia pôvodného autora. A nehovorím len o firmách, ktoré sídlia na rovnakej ulici. Naražam skôr na malé a stredné podniky, ktoré majú inovačný potenciál, ale ich nápad si všimne veľká korporácia v sektore a ukradne im ho. Takáto korporácia má za sebou armádu právnikov. Pozná všelijaké právne kľúčky v zákonoch a podnikateľ si môže vymôcť spravodlivosť len tým, že ďalšie roky bude mínať peniaze, čas a energiu na súdoch príkladom je nešťastný český vynálezca František Hrabal, ktorý viedol súdny spor s gumárenským gigantom Goodyear. Jeho firma Kota Development prvýkrát zažalovala americkú firmu v roku 2015. Dôvodom bolo, že Goodyear v roku 2011 priniesla na trh pneumatiky s technológiou Air Maintenance Control. Táto technológia má zabezpečiť automatické nafukovanie pneumatík, takže vodič už nemusí robiť kontrolu tlaku v pneumatike. Každej pneumatike je integrovaná miniatúrna pumpa a na dofukovanie už nie sú potrebné kompresory. Lenže na veľmi podobnom princípe už v roku 2008 postavila svoj produkt česká firma Koda Development, len pod názvom Self-Inflating Tire. Český podnikateľ pred americkým súdom povedal, že Goodyear skopírovalo technológiu. Pričom to asi nebola náhoda, pretože k tomu došlo po diskusii oboch firiem o potenciálnej spolupráci v roku 2009. V roku 2022 Čech vyhral súd s odškodným 65 miliónov dolárov, ale Goodyear sa odvolal a súd v Lani súhlasil s argumentami americkej firmy, ktorá nemusí zaplatiť nakoniec vôbec nič. Čo je ale na tomto prípade najpodstatnejšie je, že česká firma sa mohla právne brániť, pretože mala technológiu Self-Inflating Tire patentovanú po celom svete. Témy ochrany duševného vlastníctva nie sú pre malých a stredných podnikateľov paradoxne prioritou. Nimi sú operatívne problémy vo firme, zamestnanci, platenie faktúr, vzťahy s dodávateľmi a predaj. Takéto uvažovanie je logické, ale ignorovať tému duševného vlastníctva je skrátka chyba. Chrániť si duševné vlastníctvo firmy je kľúčové, pretože bráni tomu, aby konkurenti drzo kopírovali firme produkty značky alebo obchodné tajomstvá. To jej dáva konkurenčnú výhodu a umožňuje profitovať z investícií do výskumu a vývoja. No a v nie malej miere posilne vnímanie značky ako originálu, čo môže pritiahnuť zákazníkov, zvýšiť lojalitu a hodnotu celého podnikania. Začiatkom roka Úrad Európskej únie pre duševné vlastníctvo, v skratke EUIPO, vydal štúdiu, v ktorom na ochranu duševného vlastníctva poukázal z ekonomického hľadiska. Predmetom tejto štúdie boli škody, ktoré napáchalo falšovanie tovarov v odevnom, kozmetickom a hračkárskom priemysle. Odhaduje sa, že odevný priemysel v rozmedzi 2018 až 2021 prišiel ročne o príjmy vo výške takmer 12 miliard eur, čo predstavuje 5,2% ušlo o zisku z predaja odevov v Európskej únii v dôsledku ušlého zisku z dôvodu falšovania stratilo prácu v odevnom priemysle 160 tisíc ľudí. Najviac postihnutými trhmi boli Nemecko a Taliansko. V prípade kozmetického priemyslu sa straty rátajú na úrovni 3 miliard eur, najviac vo Francúzsku. Hoci hračkársky priemysel najmenší z analyzovaných odvetví v štúdii trpí najvyšším podielom ušlého zisku z dôsledku falšovania. Ide o stratu na úrovni 1 miliardy eur, čo predstavuje zníženie počtu zamestnancov v tomto odvetví o 3600 ľudí. Tento problém najviac postihol nemecký trh. Pri malých a stredných podnikoch je duševné vlastníctvo stále pôdane o rana. Podľa analýzy práv duševného vlastníctva podnikov v krajinách Európskej únie v rokoch 2017 až 2019 menej ako 9% malých a stredných podnikov v Európskej únii vlastní práva duševného vlastníctva pričom práve podniky intenzívne využívajúce tieto práva majú v priemere o 20 vyššie príjmy na zamestnanca a vyplácajú v priemere o 19 vyššie mzdy. Tu možno argumentovať, že je to prirodzené, pretože takéto firmy najčastejšie pôsobia v špecializovaných sektoroch s vysokou pridanou hodnotou a hľadajú expertov, ktorých nie je na trhu veľa a tak logicky ponúkajú aj vyššie platy. Výbaviť ochranu duševného vlastníctva je pre bežného podnikateľa nepríjemná byrokracia ktorá je možnosť dlhavá a najmä drahá. Dobrou správou je, že podnikatelia majú možnosť získať európske granty, ktoré by im pomohli zatiahnuť aspoň časť nákladov, ktoré im vznikli s ochranou duševného vlastníctva. Za grantami z tzv. fondu pre MSP stojí spomínaný úrad Európskej únie pre duševné vlastníctvo, ktorý sprístupnil začiatkom roka nový grantový program. Žiadosti o refundáciu nákladov sa dajú podávať až do 6. decembra 2024 čo je ešte pár mesiacov, preto sa to oplatí aj využiť. Už v Lani mal program v Európskej únii veľký úspech. Úradu sa peniaze vyčerpali a žiadosti podalo dokopy 35 tisíc podnikateľov z celej Európskej únie. Takmer 80% žiadostí pochádzalo od malých a stredných podnikov, ktoré registrovali právo duševného vlastníctva po prvý krát. Poďme sa teda pozrieť na to, čo by mohli peniaze z grantu spätne preplatiť. Prvou službou je tzv. IP scan, ak má podnikateľ nápad alebo produkt a rozmýšľa nad tým, ako ho správne ochrániť, má niekoľko ciest. Môže si zaregistrovať ochrannú známku, dohodnúť mlčanlivosť dodávateľmi alebo skontrolovať autorské práva, či vyriešiť ochranu obchodného tajomstva alebo domén. Kde však začať? V rámci služby IP scan mu expert zanalizuje jeho obchodný model a produkty s cieľom vytvorenia stratégie v oblasti duševného vlastníctva. Na základe analýzy zistí, aké sú prioritné oblasti, ktorým je potrebné venovať pozornosť a ktoré je potrebné vyriešiť. Je to odborná konzultácia, ktorá má podnikateľa zorientovať problematike a identifikovať srdce firmy, ktoré by mal podnikateľ ochraniť. Expertmi sú poverení odborníci na duševné vlastníctvo z národných úradov duševného vlastníctva. Národným úradom je na Slovensku známejší úrad priemyselného vlastníctva. Ten na svojej stránke píše, že expertmi pre službu IP Scan sú advokáti a patentoví zástupcovia a kvalitu bude kontrolovať úrad priemyselného vlastníctva. Malé a stredné podniky, ktoré sa rozhodnú pre službu IP scan, môžu požiadať o poukaz na preplatenie 90% nákladov na službu. EUIPO vám po schválení žiadosti pošle poukaz a ako žiadateľ o grant si na službu IP scan môžete uplatniť maximálne sumu vo výške 800 eur, pričom z tejto sumy vám bude preplatených najviac 90%, teda 720 eur. Druhým dôležitým okruhom grantu, ktorý môžu slovenskí podnikatelia využiť, je preplatenie časti nákladov pri registrácii ochranných známok a dizajnov. Len pre upresnenie, ochranou známkou môže byť slovné, obrazové, priestorové, pozičné označenie, označenie vzoru, označenie tvorené v jednou farbou alebo kombináciou farieb bez obrysov. Zvukové alebo pohybové označenie, ktoré dokáže odlíšiť tovary alebo služby jedného podnikateľa od tovarov alebo služieb nejakého iného podnikateľa. Dizajnom sa zasa rozumie vonkajšia úprava výrobku alebo jeho časti spočívajúca v znakoch, ktorými sú najmä línie, obrysy, farby, tvar, štruktúra alebo materiál samotného výrobku alebo jeho zdobenia. Dizajn je vizuálne vnímateľná vlastnosť či zložka z celkového riešenia výrobku. Dizajn nie je technická, konštrukčná, funkčná, materiálová alebo iná podstata výrobku. Príkladom použitia práv duševného vlastníctva by sme mohli uviezť na známej automobilke logo a názov Audi sú jeho značkou. Jedinečný dizajn auta Audi TT je chránený dizajnom a samotná technológia auta alebo motora je patentovaná. V oboch prípadoch granná na ochranné známky a dizajny je do výšky 1000 eur. Pri registrácii ochranných známok a dizajnov na európskej alebo národnej úrovni možno požiadať o náhradu 75% sumy poplatkov za prihlášku ochrannej známky alebo dizajnu ale aj za dodatočné poplatky za prieskum, zápis, zverejnenie a odklad zverejnenia na úrovni Európskej únie. Takisto je možná refundácia polovice sumy poplatkov za základnú prihlášku ochrannej známky alebo dizajnu, podanej v krajine mimo Európskej únie. Vylúčené sú manipulačné poplatky účtované colným úradom pôvodu. Posledný grant sa týka odrôd rastlín, konkrétne pre novovzniknuté odrody rastlín v rámci Európskej únie. Proces získavania ochrany sa nazýva ochranný certifikát a umožňuje držiteľovi alebo držiteľke určitú ochranu pred neoprávneným množením komerčným využívaním jeho odrody rastlín. Toto opatrenie pomáha podporovať inovácie a diverzitu v oblasti polnohospodárstva a zároveň chráni práva držiteľov nových odrodových zmesí. V tomto prípade je možné žiadať o náhradu vo výške 75% pri poplatku za online prihlášku a pri poplatku za preskúmanie na úrovni EÚ, no maximálne ide o sumu 1500 eur. Žiadosť o tento typ ochrany by sa mala podať prostredníctvom Úradu spoločenstva pre odrody odrôd rastlín, tzv. CPVO. No a ako teda vyzerá postup získania grantu z Fondu pre malé a stredné podniky? Podnikateľ sa zaregistruje. Prihlási sa na svoj účet Fondu pre MSP na stránke euipoeuropa.eu a odošle formulár žiadosti, keď sa rozhodne, ktorý typ refundácie nákladov mu vyhovuje. Mimochodom, všetky tieto informácie sú aj v Slovenčine. Výška preplatenia nákladov závisí od toho, o aké náklady si chce žiadateľ alebo žiadateľka požiadať. Voucher 1 je určený pre IP scan, Voucher 2 na dizajné a ochranné známky, no a Voucher 3 na patenty a Voucher 4 na odrody rastlín. Žiadosť môžete podať od 22. januára 2024 do spomínaného 6. decembra toho istého roku. Fond pre MSP na rok 2024 má obmedzené finančné prostriedky. Ak sa finančné prostriedky vyčerpajú, príjmanie žiadostí sa uzavrie pred uvedeným dátumom. K dispozícii je pre celú EÚ 21,3 milióna eur. Z toho 20 miliónov eur je určených na službu IP scan, ochranu známku a dizajn, no a 200 tisíc eur na odrody rastlin EÚ. Granty sú dostupné počas celého roka 2024 a predieľujú sa k žiadostiam v chronologickom poradí podľa dátumu podania až do vyčerpania dostupných prostriedkov. Požiadať o grant môžu všetci malí a strední podnikatelia so sídlom v Európskej únii. Ide o firmy do 250 zamestnancov s ročnými tržbami do 50 miliónov eur. Požiadať o grant môžu za firmy ich majiteľia, opravnení zamestnanci alebo externí zástupcovia. Zástupcom sa rozumie akákoľvek tretia osoba, ktorá na to bola splnomocnená, aby firmu právne zastupovala. No a je potrebné predložiť čestné vyhlásenie, riadne podpísané oboma stranami. O grant môžu mimochodom požiadať aj samostatne zárobku činné osoby, čiže živnostníci. Pred vyplnením žiadosti je potrebné si pripraviť niekoľko dokumentov. Priložiť treba bankové údaje podniku spolu s výpisom z účtu vydaným bankou, na ktorom sú uvedené tieto údaje, ako je názov a logo banky na identifikáciu zdroja dokumentu, názov podniku ako držiteľa účtu, číslo IBAN s kódom krajiny a kódom SWIFT a musí mať potvrdenie o DPH či daňové identifikačné číslo. No a daňové identifikačné číslo tzv. DIČ a názov podniku o formulári žiadosti o grant fondu pre MSP sa musia zhodovať s údajmi v potvrdení. Pred žiadosťou o grant fondu pre MSP by mal podnik mať jasne zadefinovanú stratégiu ochrany duševného vlastníctva. Mal by mať pripravená na zápis všetky informácie a dizajny týkajúce sa duševného vlastníctva. Napríklad ochranné známky a loga, vynálezy, nové technológie, originálny software, nové dizajny, jedinečné postupy a podobne. Ak nie sú tieto veci pripravené na zápis, môže podnik stratiť drahocenný čas a platnosť poukazov môže medzi tým uplynúť. Po schválení žiadosti firma dostane granda poukazy, a to do 15 pracovných dní. Potom je potrebné ich aktivovať tak, že podnikateľ požiada o náhradu do 2 mesiacov. Mimochodom, predloženie je možné o ďalšie 2 mesiace, ak o to firma požiada priamo prostredníctvom svojho účtu fondu pre MSP počas posledného mesiaca pôvodného dvojmesačného obdobia. No a dôležitá informácia na záver, pred podaním žiadosti o ochranu známku, dizajn alebo odrodu rastliny je dôležité najprv počkať na potvrdenie o udelení grantu od EUIPO. Podnikatelia by nemali najskôr žiadať o ochranu známku a až spätne žiadať o preplatenie nákladov, pretože im grant nebude vyplatený. Všetko je prehľadne na webovej stránke EUIPO do najmenších detajlov vysvetlené.